Dnes idem do múzea Breaking Bad, čiže múzea venovaného seriálom Perníkový tatko a Better Call Saul v historickom centre mesta Albuquerque v Novom Mexiku. Každý z týchto suvenírov predstavuje nejaký okamih zo spomínaných seriálov. Poznávacia značka Namaste bola značkou na aute jedného z hrdinov v Better Call Saul. Na šálkach sú aj podobizne Gasa Fringa, majiteľa fastfoodovej reštaurácie Los Pollos Hermanos a šéfa drogového impéria, a tiež tvár Jane Margolis, priateľky Heisenbergovho kolegu a druhého hlavného hrdinu Jesseho Pinkmana. Vidím tu aj stolové hry na danú tému s podobizňami Heisenberga a Jesseho s ochrannými plášťami a pomôckami na tvári. Potom sú tu odznaky, aj tričko s logom v seriáli vymyslenej univerzity americkej Samoy, kde korešpondenčne vyštudoval právo Saul Goodman. Nevšimnúť si nemožno portréty Mikea Ehrmantrauta, Gasa Fringa, Heisenberga a Jesseho, trička s logami reštaurácie Los Pollos Hermanos a seriálu Perníkový tatko, čiže Breaking Bad. Vidím tu aj fotografie karavánu, kde Heisenberg a Jesse varili metamfetamín, reštaurácie Doghouse, potom hrnčeky s tvárou Heisenberga, periodické tabuľky prvkov a kravaty s logom Los Pollos Hermanos. Všetko od výmyslu sveta. Každý z týchto suvenírov predstavuje nejaký okamih zo spomínaných seriálov. Ďalšie a ďalšie trička, papuče, čiapky, portréty, podložky na myši a iné pasce pre zapálených nadšencov a zberateľov. Do špeciálnej miestnosti s kancelárskym kútikom právnika Saula Goodmana vás pustia za $5. Túru v predajni uzatvárajú kľúčenky a rôznorodé prívesky. And right here, right? No, you don't need to do anything. No? You can just come closer. Oh. It's recording. Oh. Yeah. Oh, yes, there it is. Now I'm going to tell you, it's giving me like a count. That's fine. Okay. That's fine, yeah. Perfect. Okay. Thank you, sir. Of course. And I'll check the other stuff. So. Okay, no problem. It's if fine. you need any more, let me know, okay? I will. Thank you. Vľavo je logo Schweikart & Coakley, ďalšej fiktívnej právnickej kancelárie v Albuquerque v Better Call Saulovi. Žlté ochranné kombinézy do chemického laboratória a ochranné dýchacie masky bijú do očí. Logo firmy HHM, Hamlin McGill. Saul Goodman na všetko dohliada ako jastrab. Takisto aj bratia Salamankovci, postrach z mexického kartelu. Zapôsobí aj čierny barel so žltou včelou obsahujúci metlamín na výrobu drogy. Mnohé exponáty zatvorené za sklom boli získané na aukciách a sú to predmety, ktoré filmári skutočne použili pri nakrúcaní seriálov. Mike Ehrmantraut s očami mŕtvej makrely tu predstavuje strážnu službu. Zvysoka zazerá kriminálnik Nacho. Monitoruje situáciu v obchode. V ďalšej miestnosti je pultík Los Pollos Hermanos s Gasom Fringom ako hlavným privítavačom. Fotografie, figuríny, oblečenie od hercov z seriálov, dve nafukovacie lietadlá s mrakom pri strope pripomínajú lietadlá, ktoré sa zrazili nad Albuquerque vďaka Donaldovi Margolisovi, letovému dispečerovi. Ten ich zámerne navigoval k zrážke a nešťastiu. Vidím aj jedálny lístok na stene z Los Pollos Hermanos.
plastové vedierko, v ktorom fiktívni hrdinovia pašovali drogy. Tričko propagujúce beh týmu DEA, na ktorý sa pripravoval agent Hank Schrader, Heisenbergov švagor. Fialový plyšový medvedík, ktorý spadol do Heisenbergovho bazéna po zrážke lietadiel. Chýbalo mu jedno oko. Heisenberg si ho zobral ako suvenír. Potom sa strácalo a objavovalo v jeho dome. Fotka Gale'a Bedekera, šálka Davis & Main, ďalšej právnickej firmy v Better Call Saul. Tá je tiež z aukcie. Prichádzajú noví návštevníci, tak ja už pôjdem.